Takže ty si si zahral aj v seriáli Hrobári a v takom netradičnom prostredí si nakrúcal. Netradičné pri epizóde s hrobármi bolo nielen prostredie, ale vlastne aj môj charakter, nakoľko som sa zrazu ocitol v cigánskej, ani to nie je osada, proste medzi cigánmi, tak to poviem, kde sa organizuje pohreb, myslím, že to bol ešte môj príbuzný dokonca, Vajdu. A tým pádom, akože ja som to mal na starosti celé, takže som to musel ísť vybavovať. A bohužiaľ sme to začali vybavovať v takom pohrebníctve, v akom sme začali. Hej? Tak to je pohrebníctvo, v ktorom sa dejú čudné veci. Natáčanie bolo veľmi vtipné. Na to som sa akurát chcela spýtať, že ako to prebiehalo, lebo viem, že v ten deň bolo strašne horúco, bolo tam veľmi veľa ľudí a bolo to také temperamentné. Veľmi veľa ľudí tam bolo za autobus tých rómskych komparzistov. Výborné bolo, že pustil sa dým, akože plamene, a že vy utekajte von a kričte v panike, že voda. No všetci vysmiatí, jak slniečka. Išlo sa to neviem koľko krát, kým pochopili, že to nie je sranda, ale aj tak to bolo smiešné. Ten kameraman, toho obdivujem, ten behal medzi tými ľuďmi, chceli to vychytať, urobiť z toho atmosféru, toho ohrozenia všetkého. Do toho muzikanti, cigánska muzika hrá celý čas, čardáše a tak, taký kusturicovský svet, taký záber zvláštny. A medzi tými, ale ja som bol na tej rómskej strane. Nič som si nepozeral, nič som si nepripravoval. Neviem, mám akože dobrý vzťah, takže som v pohode s cigánmi, lebo sú to vtipní ľudia. Aj spolužiakov som mal však na škole a zamilovaný som do tých filmov Kusturicovského, ešte tých tej prvej vlny, Dom obesencov a tak ďalej, alebo aj v undergrounde je tam veľa použitých, Dream Arizona, tam je Arizona Dream, tam je veľa, vlastne je to vždy také polocigánske prostredie a je to super, je to také živé, také iné pre nás, možno trošku exotické, ale aj všetci boli v pohode, takže to bolo... Taký ten temperament máš na tom rád vlastne. Prekvapilo ma, ako ma zmenilo to oblečenie a maskovanie. A zrazu človek dostane taký iný pocit. Čávo. Dick Dillino, Dicka, diskotéka, DiCaprio. Cigánske vybrané slova pod